9. ročník uvádza typický deň v škole. Čo si myslíme, keď ráno vstávame do školy? Ráno stanem, som čarovný. Čo si myslíme, keď kráčame do školy? Čo si spievame, keď kráčame do triedy? Cestou po schodoch, po schodoch, poznávam po schodiach, poznám po schodoch, po zvukoch, čo sme kto za ľudia, po schodoch, po schodoch. Čo si myslí pán učiteľ, keď vyvoláva k tabuli? Poď sem, nech sa s tebou zblížim, poď sem, ja ti neublížim, poď sem, ja ťa nezbijem. Čo si myslíme, keď odpovedáme? Pár přátel stačí mít, co umějí zapocít a nepřestanou hrát. Čo robíme, keď pani učiteľka položí otázku? Reklamu na ticho dnes v telke dávajú, každý z nás pozorne len čo zbadajú. Reklamu na ticho. Čo si myslíme o ťaháku? Som na tebe závislý, iba ty máš, čo chcem. Nedýcham a nemyslím, keď ťa nemám. Čo si hovoria Mirka, Kika, Dada a Ivonka, keď nedostanú jednotky? Ak nie si moja, tak potom neviem, čo asi. Čo si myslíme, keď ukazujeme ospravedlnenku? Škoda, že je iba vymyslená. Škoda, že je iba vymyslená. Ako to vyzerá, keď máme zastupovanú hodinu? Pohoda, klídek a tabáček, půlne noviny číst a pak cigárom. Pohoda, klídek a lehárom, nejspíš jsem jenom línej, čím dál víc. Ako sa cítime, keď nás pani učiteľka presadí? Prečo sa tak tešíme na praktické cvičenie z biológie? Čo si myslíme, keď zazvoní, ale pani učiteľka nekončí hodinu? Tato pochopu, že konec, tato nedá a nedá. Ako to u nás vyzerá cez prestávku? Ako vyzerá naša hodina telesnej? Alebo I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. ako sa cítime, keď vchádzame do zborovne? Čo by sme najradšej povedali pánovi učiteľovi, keď píše na tabuľu? Spomaľ máš pri vysokú rýchlosť, vnímam ju len šiestým zmyslom. A ako sa tvárime my? Ako sa cíti naša triedna, keď nesie písomky so samými peťkami? Ako sa cíti naša pani učiteľka po hodine matematiky? Kávu si osladím o trochu víc. Ako to vyzerá, keď kráčame na obed? Na
Čo si pomyslíme, keď máme veľa učenia? Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? A čo my na to? Kým vieš snívať, tak máš nádej, hádam príde, čo má prísť. Kedy sa konečne začneme učiť? Je to vo hviezdách, je to vo hviezdách, niečo iné chcem počúvať, a to hneď. Čo sme si pomysleli, keď nás všetkých prijali na strednej školy? A nikdy nebolo lepšie, ako túto noc, nech trvá večne. Celé nebo je jasné, až do rána, pokiaľ mesiac hasne. Nikdy nebolo lepšie. A teraz je ten čas, kedy sa s vami lúčime. Skončili sme, jasná správa, proč od tebe zakopávam dál. Ďakujeme za všetko, čo sme na tejto škole zažili. Niekedy na budúce, dovidenia. Aj tak sme stále frajeri, stále